Čo ti ľudia, vítam vás tu Dudko LPS a vítam vás pri prvom dieli z Team Fortress 2. Teraz mám len to bude prvý diel, nebudeme ešte hrať, len vám ukážem, aké mám veci na týchto postavách. Takže na scoutovi, nehrávam z len moc. No, takže mám, no, toto sa musíme. Čo? Ja som mal Sandman a ešte Bright Assassin tuším. No na Soldierovi mám tak toto. Ale toto je lepšie. No, tu máme toto. A mám tieto. Čož je to tiež dobré. Ale použijem to. No tak takže mám najsilnejšiu tú sekeru v hre. No takže mám aj tvrtanú. Takže počúvajte, tá flergaňa. Ona dáva kryty, keď nikoho zapáli. Ale ja dávam kryty, aj keď nikoho nezapálim. Takže to je na to veľmi dobré. A toto som si teraz požičil. Lebo fakt ja mám iba tento a fakt mi padajú veci a úplne, že na niekoho úplne, že iného. A napríklad tu môžem mať toto, ale to, čo by sa mi vlastne nezachodia. Mám akože aj toto ide. To som nevedela. No a ešte aj toto mám. No a akože tiež, akože s týmto budem tiež, lebo ako, no a na heavy mám tento. Ak by ste ho nepoznali, tak je to dobrý, lebo keď strieľate, tak okolo vás sa robia kruhy, ohnivé kruhy, takže keď pôjde nejaký spaj, tak aj keď je neviditeľný, tak sa zapálí a sa iba otočte a vám nadáva zvolený. No a tu nemám nič. A no tak tu mám iba toto. Nič nemám, tak. Ani žiadne moc nehrávam, takže Medic, tam tiež nemám dlhé nejaké veci. Tiež nič, iba trakinátor. No a na sniperovi mám dobré veci, no okrem toho mám aj toto, nič. Ale používam dve, ale zase teraz si neviem vybrať, že či mám používať tú silnú, čož je to, že ak strieľam ten Jared, čo mám, čo môžem aj hádzať, takže neviem, či mám používať alebo tú mašinu. Ale asi tú mašinu, keď tak, ja ten lúk používam. Ešte nespravili, a toto video som tak nebudem mať. No, mám tu Green Gear, Spicycle, a asi tak všetko. No takže to je všetko, tak to ja vám ukážem krátkosti veci. Tak. To je čo. No tak ja počkajte, čo ešte by som mohol. No tak v ďalšom videu pôjdeme na Nervous Machine. A keď, alebo možno pôjdeme na nejaký server, neviem, uvidíme. No ale aj tak teším sa a môžete lajkovať, odoberať, zdieľať, komentovať a hlavne nezabudnite byť šťastný a dobrý. Lebo aj videa budú dobré, keď aj vy budete dobrí. A točte aj vy, ak chcete. A ja začínam tiež niekto dobré. Čo? A tak, ja vám tak ako rado poviem. Točte tutoriály. Budete
ešte aj viacej mať od vyperateľov, aj všetko proste. Ja som ešte natočil, ale chystám sa natočiť, že uvidíte toto, potom Paper, ktoré je krátko si máme, však ešte máme chvíľku, tak 50 minút, no takže ja vám ešte tak krátko si poviem, čo sa bude točiť. Môže sa točiť Breaking Sang, a to tiež moc redkavo, občas. To bude asi taká, no tak ja hovorím, taká koštovka, ale nazveme to ináč. Minecraft, buď nejaké servery, že také fajn, že budú Skyblock a takéto miniry. Potom Minecraft s modami, tam som si tuším dal také nejaké mody. Potom môžeme čarovný, neviem čo ešte všetko, hexy, teky, futurecraft, Eder 2. Len prosím vás, ak budem točiť toto, prosím vás, nepíšte do komentárov, že opakujem po gamerovi s maintom, že kopírujem. Copyright po gamerovi s gamerom! Prosím vás, nepíšte to. Nemám to moc rád a fakt by ma to naštvalo a nechcem to zažiť, takže uvidíme, možno spravíme svoj modpack, a neviem, možno spravíme, že si budete môcť aj vystiahnuť, no neviem, ešte čo by sme mohli, to som vám to všetko hovoril, o 10.4, potom na chvíľu 1 to pokusí spraviť, potom ešte neviem, čakaj, viete, ešte spozrite keď tak to 10.4 čo na potom ešte čo by sme mohli. Tomb Raider, ešte... Počkajte, ja to stopnem a pozriem, aké tu mám a hneď som tu. No takže, ešte bude sa točiť The World Among Us, The Walking Dead, Doma séria, potom ešte sa bude točiť toto TFK, Robocraft, Counter-Strike, Half-Life jednotku. No proste veľa hier sa bude točiť teraz. Lebo teraz ako je víkend, takže zajtra si ja to natáčam asi 2-3 vieka možno, ale nevydám to hneď všetky naraz, lebo akože mne by to moc nezabralo internet, mne by to nevedelo, jak som to mohol vydať, len nechcem, aby ste si mysleli, že to robím tam. Aj tak tam nebudem celý čas, budem pozerať filmy, neviem čo ešte všetko, takže tak pôjdem vydať video, nechám ho, nech sa vydáva, ja pôjdem zatiaľ film pozerať a keď tak pozrite sa aj na kanál Letrilog Skills a odoberajte to, lajkujte tam, zdieľajte a komentujte tam, tiež videa z čarovného Minecraftu, mohli by sme sa dohodnúť na tom, že on by točil čarovný Minecraft, ja ešte jedno, no tiež neviem čo, a už budeme asi končiť, lebo toto je len taká trochu informáčka spojená s TF-kom, aké mám veci tam, a takže ahojte, mám moc rád, ne tak, jak si myslíte, ale ako divákov a čaute proste, už budem končiť, takže čaute a teším sa na ďalšie videá s vami. Sorry, zabudol som.